Učiteľ urobil so žiakmi malý experiment. Povedal žiakom, aby si predstavili modrý balón. Potom im povedal, aby sa snažili túto predstavu dostať zo svojej mysle. Ale čím viac sa žiaci snažili, tým pevnejšie bola predstava modrého balóna v ich mysli. Učiteľ im chcel takto ukázať, že nikdy nemôžeme zabudnúť na to, na čo je skoncentrovaná naša myseľ. Starosti, obavy sú našou prirodzenou odpoveďou na potreby života. Často pripomínajú taký modrý balón. Teda niečo, čo nie je ľahké vypudiť zo svojej mysle. Mnoho ľudí nemôže v noci spať, lebo skúšajú vyriešiť celý komplex problémov, ktoré sú pevne uchytené v ich mysli. V tomto nám Sväté písmo chce pomôcť. Namiesto toho, aby sme sa dali starostiami ubiť, máme ich odovzdať Bohu. Svätý apoštol Peter v tomto zmysle hovorí: na neho zložte všetky svoje starosti, lebo on sa o vás stará. Svätý apoštol Pavol dáva rovnakú radu veriacim vo Filipách. Zaiste vychádzali z osobnej skúsenosti s Ježišovým slovom, ktoré povedal apoštolom, keď sa strachovali o potreby života. Váš nebeský Otec predsa vie, že toto všetko potrebujete. Ak sme skoncentrovaní na starosti tohto života a tohto sveta, nikdy nám tieto starosti nedoprajú pokojný spánok. Skúsme sa preto skoncentrovať na Božiu láskavú starostlivosť. Jedine tak unikneme pred tou ťarchou. A potom zakúsime Božiu prozreteľnosť a budeme môcť so žalmistom spievať. A keď sa v mojom srdci kopia starosti, spružuje ma tvoja potecha.